Wow, jaký pekný deň je dneska. Je to správne, Pebble? Pek. OK. Takže... Ahojte. Hej vy. Nie. Prečo ma nikto nemá rád? Tu. Oh, hey! Hey, Toodles. Hey! Čo sa deje, Dandy? Nikto ma nemá rád. Som depresívny. Cool. Ja som taký naštvaný. Idem niečo urobiť. Je preč. Haló? Je čas urobiť môj zlý plán. Hej, ja a Sprout sme piekli, takže... Čo bolo? Dávaj pozor! Au! To asi muselo boleť. Som vyhral! Yeah! Ty... Neviem ani jak ťa volať. Volaj ma čo chceš, Idem pokračovať môj zlý plán. To náhodou. Počkaj, čo? Čo si myslíš teraz, Dandy? Ja to zničím. Neznášam ťa, Kozmo. Neznášam. Len počkaj. Čo robíš? Zavoláš svojho Sprouta a nedávaj mi tvoje nohy k mojej tváre. Dobre, zistil môj plán. Počkaj, to čo je? To čo je? Mne sa zdalo, že som videl niečo. Ahoj! Hehehe. Som vyhral. Huggy, toto je moja show. Vypadni. Kozmo, si stratil slova? Sa bojíš? Trochu? Dobre. Počkaj, nie! Toto je šialené. Že, Pebble? Huff. Grrr. Wow. Takže ja odchádzam. Si práve povedala svoje meno, zatiaľ keď si lietala preč? Ale ty nemôžeš lietať. Ja chcem lietať. Jak sa cítiš teraz? Ty si práve povedal tela? Zapni, toto je moja show. Nie, prestaň, nie. Grrr. Pebble, kam ideš? Grrr. Som živý. Sprout, som živý. Idem piecť. Ty len počkaj.
Môžete sa už prestať byť. Toodles, nie. Teraz kde je tas? Kde je vy? Pošlo na páč. No kde je? Vy... Povedz to. Za tebou. Za mnou. To nič není. Som taký naštvaný na teba. Ťa zabijem. Nie, za tebou. Ha? Veď tam nič nie je. Máš pravdu. Som ťa zasa týkla. Ale na tebou. Ha? Je mŕtvý? No len tak, vy nebol mŕtvý navždy. V ďalšej epizóde sa vráti. No to je jasné. Koniec.